Čičava má obecnú školu, kde sa učí viac ako 100 detí prvého stupňa. Na škole so záškoláctvom problémy nemajú, v obci však už áno. Ide o staršie deti, ktoré študujú v nedalekom Vranove. Podľa starostu dochádzku na obecnej škole si vedia postrážiť. Je tu veľmi dobrá spolupráca samosprávy, sociálnych pracovníčok a rómskych rodičov. Prostredníctvom starých rodičov vplývame na deti, lebo základnou našou myšlienkou je, že bez vzdelania sa to ďalej nedá. Kompetencie obce však končia na hranici jej katastra. Stačia pritom iba 3 dni mimo školských lavíc a z dieťaťa je záškolák. Dieťa je záškolákom vtedy, ak v priebehu 1 mesiaca vynechá viac ako 15 vyučovacích hodín. Ak dieťa na konci mesiaca prekročí zákonom stanovenú hranicu vymeškaných hodín, škola kontaktuje rodičov, obec, ale aj príslušný štátny sociálny úrad. Obec potom opakovane s rodinou hľada dôvody a možnosti nápravy. Aj dnes boli v rodine školáčky Eriky z Čičavy, ktorej 530 neospravedlnených hodín už rieši aj polícia. O tomto prípade vieme, ale ten vplyv samosprávy konkrétne na túto osobu je nulový, pretože ona navštevuje školu v okresnom meste. Aj keď rodičom povie, že ide do školy, samozrejme do tej školy nedôjde. A som sa opýtala, či bola do školy, ona mi povedala, že áno. Tak som bola spokojná. V najhoršom prípade podľa kvalifikácie skutku im hrozí trest odňatia slobody od 6 mesiacov až na 5 rokov. Rodičov záškolákov opakovane navštevujú vo vážnych prípadoch aj samotní pracovníci sociálnej kurately. Záleží od závažnosti prípadu. Navštívime rodinu, školu, pracujeme s psychológmi, vieme vlastne poslať dieťa na rôznu diagnostiku, na sociálne poradenstvo. Len v Čičave tento rok dali na políciu o 50% viac podnetov ako v lani. Bolo ich takmer 30. Starosta chce, aby v obci fungovala plne organizovaná škola od 1. po 9. ročník. Riešenie má aj samotná riaditeľka Vranovskej základnej školy. Aby deti išli školským autobusom, ktorí presne by nasadli v Čičave a prišli až pred dvere našej školy a tu by si ich pekne prevzali naši asistenti. Neraz však za neospravedlnenými hodinami je aj choroba dieťaťa. Tu tiež zlyháva rodič, ktorý do školy nedoručí od lekára vydané potvrdenie o ošetrení. Diana Murdziková, RTVS.